že ste tu. Tak ja vás vítam u ďalšieho videa. No a dneska tu máme The Illager Desert Patrol. Teraz pomyslím, že tak sa začíta. Má to 105 dielikov, ako tu môžete vidieť, od 7 rokov. Číslo setu je 21267 a tu môžete ešte takto vidieť minifigurky, ktoré tu sú takto na krabici a to je tak všetko. Takže môžeme sa na to rovno pustiť. Jedno v głowie mam, koksu 5 gram. Takže tu máme tento set, ktorý teraz môžete vidieť. No a mohol by sa začať rovno minifigurkami, ako to je zvykom. Takže ako prvého tu máme kapitána Pillagerov a ten má trošičku zmenenú tú vlajku, pretože toto je starý Pillager, čo bol predtým a môžete medzi nimi vidieť nejaké zmeny, čo sa týka tej vlajky. Takže potom tu máme Pillagera, ktorý má očarovanú kušu. Ďalej tu máme Vindikátora aj s jeho železnou sekerou. No a potom tu máme nejakého kaktusového... No čo to je? Kaktusového rytiera proste. No a napríklad takto vyzerá bez armoru a po mne vyzerá veľmi dobre. Takže potom ako ďalšie tu máme takúto samotnú stavbu, ktorá vyzerá po mňa veľmi dobre. Tu máme takto žlté banery na oboch stranách, potom tu je fence gate. Wow. Potom tu takto máme torčku a ďalej tu máme barel, kde je 2 zlata a 4 diamanty. A ešte potom tu máme kaktus a to najlepšie, čo sa mi na tom najviac páči, je toto. Dori. No tak, ukáž. O, dobre. Našťastie je vonku. Toto pôjde naspäť. Ja toto proste milujem robiť. 3, 2, 1, drop it. Takže asi už sme na konci videa. Pokiaľ sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like, po prípade odber a veľmi by ma potešilo zdieľanie alebo nejaký pekný komentár. A ja sa s vami lúčim a zatiaľ čau.